Každoročne organizujeme na našej škole Deň Edity Steinovej, našej patronky. Tento rok sme sa rozhodli pozvať hostí z celého Slovenska, dokonca pracujúcich v zahraničí, ktorí šli za svojim snom a vedeli preto obetovať veľmi veľa. Žiaci mali možnosť zúčastniť sa seminárov s rôznorodým zameraním v slovenskom aj v anglickom jazyku. Dostali informácie z prvej ruky o využiteľnosti cudzích jazykov na prekladateľskom a tlmočníckom trhu, zistili, prečo študovať molekulárnu biológiu a diskutovali o nekonečne a o čase. Hľadali, aký motív vedie prestížnú právničku k zmene advokátskej kancelárie za prácu s deťmi v Indii, ponorili sa do života na Škótskej Vysočine i v Juhoafrickej republike. Edita Steinová, ktorej meno škola nosí, bola progresívnou ženou a jej myšlienky sú dodnes novátorské. Pestrosť 19 prednášok ku dňu Edity Steinovej završil volejbalový zápas učitelia versus študenti. Gymnázium Svätej Edity Steinovej ako účastník medzinárodného projektu Erasmus+ organizovalo časť výmenných pobytov študentov a učiteľov zo zahraničia. Škola spolupracuje so strednými školami a anglickými bilingválnymi gymnáziami zo Španielska, Maďarska, Grécka a Talianska. Najviac ma zaujala asi skutočnosť, že človek, ktorý vyštuduje obor, ktorý je úplne odlišný tomu, čomu sa venuje, že je schopný potom aplikovať dané poznatky, tiež vedomosti a skúsenosti v danej práci. Keď som sa teda zúčastnila prednášky o nekonečnej a čase, bola to fyzikálna prednáška a aj keď bola zložitá, tak myslím, že by to ukázalo, kde si môžeme ešte rozšíriť svoje znalosti. Študenti si vďaka projektu vyskúšali aj tvorbu podnikateľských plánov, tvorbu a natáčanie reklám. A ten int, ktorý tu bol, hovoril o tom, že ľudia, najväčší pocit, ktorý prežívajú taký hlboký, nie je hlad, ale odmietnutie od ľudia. Dosť ma to zasiahlo. Ja sa volám Pater Pavol, som z misijnej spoločnosti Sveto Vincent de Paul, čiže nás volajú misionári Sveto Vincenta. Pozvali nás sem do tejto školy, aby sme rozprávali niečo o misiách. Ja som bol konkrétne na Hondurase. Týmto mladým žiakom sme ukazovali fotky, videá a tak ďalej, ale hlavne som chcel povedať jednu dôležitú vec, aby si uvedomili, že byť misionárom to není privilegium iba pár osôb, alebo nás, alebo není sme nejakí superhrdinovia. Je to vlastne odpoveď na to, že sme kresťania, že sme boli pokrstení. The world is in need of love and love needs to be expressed in action. Otherwise it's not love and Volám sa Lenka Pandia a po štúdiu práva som sa rozhodla, že na chvíľku vyskúšam, ako je to v rozvojovom svete, ako sa dá pomôcť, ale teda malo to byť pôvodne len na pol roka, už je to vyše 10 rokov, takže s profesorom Krčmerim a Vysokou školou Svätej Alžbety som pracovala jednak v Kenii, v Kambodži, vo Vietname, v Burundi a posledných 5 rokov je to India. V projekte študenti z týchto krajín organizovali predaj vecí, ktoré vytvorili z recyklovaných materiálov. Výťažok z predaja putoval na charitatívne účely do sirotinca pre deti postihnuté HIV v Indii. Ja sa volám Mária Friedmanová a po skončení gymnázia tuto v Košiciach som odišla na Oxfordskú univerzitu, kde som vlastne študovala od bakalára až po doktorát a ten som si spravila z psychológie. No a momentálne pracujem v Google, kde robím aplikovaný výskum psychologický. A počas tejto mojej vlastne cesty a štúdiu psychológie som si veľmi uvedomila dôležitosť toho, aby sme sa začali viac starať o svoje duševné zdravie a učiť sa o ňom. Ja som veľmi rád, že som sa mohol vrátiť na našu bývalú školu, keďže som jej minuloročným absolventom. A prišiel som porozprávať iba o svojom lete. Strávil som ho na Filipínach, robil som tam niečo ako komunitnú výpomoc, žil som s miestnymi, snažil sa pochopiť ich zvyky a oni zase tie moje. A vlastne toto sa len snažím povedať študentom, nech majú vysoké ciele a nech sa neboja a nech sú šťastní zo života, že svet vonku čaká na nás.